Koľko je to členná rodina? Mám 3 deti. 3 deti. Je tu Dcéra. Dcéra je... A ešte dvojičky chlapcov. Dvojičky chlapcov, no to je krása. A to ste chceli? To sa tak podarilo. To sa tak podarilo. Výborne, kamarátovi sa narodili trojičky, išli vybrať kočík, došli tam do predajne s kočíkmi, no dobrý deň, pre trojičky kočík potrebujeme. A predávačka, ktorá každý deň sa stretáva s takýmito vecami, sa pýta, trojičky? A to ste chceli? Ja som hovoril prvý tanec mladomanželov. Lebo tam vlastne, poďte si aj vy zatancovať, prvé sa musia postaviť. Čo dáš? Dáme prvý tanec. Prvý tanec, ten tanec, kedy tancujú oni spolu, keď sú šikovní, majú nacvičenú choreografiu. A serehe. Tancujú dvaja svadobčania. A nevieš, čo to má znamenať? Každý čaká na krásnom modrom Dunaji. I like to move it. Čo to robia? Hej, program.